Naše programy ekovýchovy sa v minulosti odohrávali v nevyhovujúcich podmienkach a momentálne máme krásnu, modernú budovu priamo v kontakte s lesom. Máme tu lesnícke arboretum, ktoré má viac ako 100-ročnú históriu. Nachádzajú sa tu rôzne vzácne dreviny, napríklad borovica limba alebo tzv. Krytomeria japonska, ktorú v minulosti museli doviesť pravdepodobne loďou priamo z Japonska. Výstavba tohto centra ekovýchovy bola realizovaná v rámci projektu City Nature, a to v programe Interreg Slovensko-Rakúsko.